Ako ľudia vnímajú mesto Levice? Koľký z vás netušia, kde vôbec Levice ležia? Ak je vás málo, tak sa tomu teším. Ak je vás dosť, dovolte nám, aby sme vám aspoň niečo prezradili o meste a jeho histórii. Levice sú úspešné v športe. Máme skvelý basketbalový tím, úspešné spoločnosti v oblasti agrokomodít a poľnohospodárskej výroby. V Leviciach máme úspešné energetické spoločnosti. No v neposlednom rade, v Leviciach a jeho regióne zažívame rozmach v oblasti vinohradníctva a vinárstva. Je to veľmi potešujúce a pevne verím, že je veľa Levičanov práve na to hrdých. Levice a levický región, to je v podstate región, ktorý je stále ešte podľa mňa neobjavený. Napriek tomu, že tu je veľmi veľa zaujímavostí, takže určite stojí za to levický región nejakým spôsobom poznávať. Toto odvetvie tu má zapustené hlboké korene. Je to dané hlavne geografiou a polohou nášho regiónu. Dávna vulkanická činnosť tu zanechala špecifické podložie vo forme tufov a andezitových hornín, ktoré dodávajú všetkým plodinám v poľnohospodárstve jedinečnú charakteristiku. Je to takisto vápencová masa v blízkom okolí Levíc, ktorá vznikla vyvieraním minerálnych vôd, dodávajúcich mineralitu našim dopestovaným plodom. V súčasnosti sú Levice prirodzeným administratívnym centrom vinohradníckej oblasti, ktorú my ako vinári nazývame Etekou, ktorá je charakteristická tým, že vinohrady tu zapúšťajú svoje korene na južných svahoch Šťavnických vrchov a priľahlej Ipelskej pahorkatiny do sopečného podložia. Viniciam sa v našej oblasti od dávna darilo. Neboli vždy hlavným zameraním. Boli to hlavne poľnohospodárstvo, potom remeselníctvo a banská ťažba. Ale ekonomický aspekt práce na vinohrade bol vždy dôležitý pre ich majiteľov. Vinice boli cennou časťou pozemkového majetku. Pri priaznivých podmienkach boli výnosnejšie než oráčiny a ostatná pôda. Historicky sa tu víno dorábalo už niekoľko storočí dozadu, čo máme aj zaznamenané. A prirodzeným impulzom, ktorý viedol k prudkému rozvoju vinohradníckej oblasti, u nás v okolí Levíc bolo v minulosti Banská Štiavnica, čo bolo prirodzené obchodné centrum. Ani priamo v meste Levice to nebolo ináč. Dôkazom sú levické historické vínne pivnice, ktorých vek sa odhaduje na približne 300 rokov. Zachovali sa hlavne veľkosťou významné pivnice. Všetky ostatné, bohužiaľ, zastihol nešťastný koniec a museli uvoľniť priestor pre neodvrátiteľný vývoj výstavby a budovanie centra mesta, ako aj v priľahlých častiach mesta, ktoré sú dnes významnou oblasťou obytných domov. Samotné pivnice v Leviciach sú zaujímavé tým, že sú v podstate, čo ja viem, tak väčšina z nich je kopaná do skalného podložia. Väčšinou to je pieskovec a tuf. Takže toto je dosť také veľké špecifikum podľa mňa, lebo takýchto lokalít síce na Slovensku je relatívne dosť, ale keď zoberieme samotné centrum mesta ako takého, tak a myslím, že málo kde na Slovensku sú kopané pivnice v kameni. V tomto Levice sú určite špecifické. Z hľadiska vína, toto sú v podstate jedný z najlepších priestorov, pretože tým, že to je vlastne prírodnej skale, tak samotný priestor je ako stvorený na uskladnenie a dozrievanie vína. Takže vlastne dozrievanie vín v týchto priestoroch je špecifické a iné. Je to pomalšie, je to ďaleko dlhodobejšie, ale ďalšia vec, čo je vlastne takto, je stabilná vyrovnaná teplota a vlhkosť v tých pivniciach. Tak momentálne sa nachádzame v Leviciach, v kamenných pivniciach. Tieto pivnice sú špecifické tým, že sú vytesané priamo do skaly. O histórii to vieme, že boli robené za čias Turkov, keď tu boli Turci. A tieto pivnice si dali stavať, vlastne vykopať
kvôli skladom, boli to vlastne sklady potravín. Horná Nitra bola vždy významný vinohradnícky región. Už od dávna sa tu pestoval vinič, čo potvrdzujú aj vykopávky v nedalekých obciach, ako sú Rybník a Čajkov. Momentálne sa nachádzame v centre mesta Levíc, kde bola vyhlbená táto pivnica už niekoľko storočí dozadu. Toto vhodné podložie, ktoré dovolilo vyhlbiť túto pivnicu, je samonosné. Je to tuf a poskytuje výborné podmienky na skladovanie vína, na archiváciu vín. Návštevníci si budú môcť vychutnať čaro týchto priestorov a ochutnať skvostné víno, ktoré sa pestuje v regióne na Hornej Nitre. Takže nachádzame sa v historickej pivnici pod vinárskymi závodmi Víno Levice. Pivnica je zo 16. storočia, je to vlastne najstaršia časť vinárskych závodov, ktoré boli založené v roku 1960. Návštevníci samozrejme okrem tejto malebnej pivnice u nás vo vinárskych si môžu užiť ochutnávku našich najlepších vín. A to nie len fľašových, ktoré už sú teda pripravené pre trh, ale aj aktuálne zrejúce vína priamo v týchto sudoch. A dozvedieť sa niečo nielen o histórii, ale aj o vývoji vinárstva, o vínach, niečo o gastronómii, k čomu sa vína hodia a samozrejme aj o zdraví, ktoré dnes už najnovšie štúdie o vínach hovoria, že prináša vlastne aj veľmi veľký osoh na zdravie človeka. Naše vinárstvo je malé, nachádza sa blízko Levíc, v skalných obydliach Brhlovciach. A snažíme sa dorábať vína takým prírodzeným, remeselným spôsobom, kde hlavne našim cieľom je dokázať vyjadriť miesto pôvodu hrozna v sklenenej fľaši. Čo týka samotného vína a degustácie vín, tak je tu dosť výhodná situácia z toho pohľadu, že aj naše vinárstvo má dá sa povedať, blízko centra pivnicu, kde sú uskladené vínka a kde je možnosť okoštovať. Po prípade, keď nechcú ísť do klasickej kamennej pivnice, tak máme krásny priestor na samotnom hrade. Vináre na hrade Rotunda, kde sa dajú... S vinárstvom som začal už od malička, ako chlapec, v pokračovaní rodinnej tradície. Naša rodinná tradícia v pestovaní vína a pestovaní vínohradov a vo výrobe vína siaha už niekoľko generácií dozadu. A starý otec a prastarý otec, čo moja pamäť siaha, sa vždy starali o vinohrady. Nachádzame sa na Krížnom vrchu, v vinohradníckej oblasti, Krížny vrch v Leviciach. Máme tu nejakých 70 hektárov viníc, je tu nejakých 250 hajlokov aj s pivnicami. Tuto, kde sa nachádzame, toto je stará rodičovská vinica s hajlkom, ktorý tu bol už skôr, ako sa kúpila. Môže mať možno nejakých 100 rokov. Pestujeme tu odrody, hlavne peseckú leánku, čo je taká nosná odroda naša, ale rovnako aj Veltlín, Riesling Vlasky a podobne. Sú tu ešte oteláky samozrejme. Sa tu nachádzajú, zase to ide opäť naspäť do módy. A z červených tu hlavne Frankovka. Frankovka, Saint-Amandré, to sú také tie nosné odrody na tomto Krížnom vrchu. Návštevníci Krížneho vrchu tu môžu absolvovať náučný chodník, ktorý tu máme. Máme tu 4 stanovištia pri soche svätého Urbana, pri Krížnovorskej studni, pri Krížnovorskom kríži a taktiež pri Krížnovorskej kaplnke. Sú tam všade informačné tabule, čiže si môžu niečo aj prečítať, trošku sa poučiť. Táto lokalita je vyhľadávaná aj chodcami a rovnako aj cyklistami z mesta Levíc a blízkeho okolia. Popri tom samozrejme sú tu pivničky, kde sa dá zastaviť a keď sa dá, tak aj naleje sa nejaké to vínko. Dovoľte nám predstaviť mesto Levice prostredníctvom objavovania týchto unikátnych priestorov, ako aj historických a turistických destinácií, ako napríklad Levická Kalvária a Levický hrad. Kalvária
vlastne ako termín Kalvária označuje obvykle sakrálny areál, ktorý napodobňuje Jeruzalemskú krížovú cestu. Takýchto kalvárií je na Slovensku množstvo, vznikli väčšinou od 18. storočia až po najnovšiu dobu. Levická kalvária vznikla asi v prvej tretine 18. storočia, nevieme presný dátum. Vieme ale, kedy zanikla a bolo to cez druhú svetovú vojnu. Vlastne zhruba tých 200 rokov fungovala tak, že Levičania, obyvatelia nielen mesta, ale aj okolia chodievali sem na púte, na vychádzky v neskoršej dobe.